Vážené páni poslankyne, páni poslanci, vážení hostia, dovolte, aby som otvoril ustanovujúce zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Žiline, ktoré som zvolal na dnešný deň podľa ustanovení paragrafu 12 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov článok 4 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva v Žiline. V nadväznosti na voľby do orgánov samosprávy obcí, ktoré sa uskutočnili dňa 29. októbra tohto roku. Keďže dnešné zasadnutie je prvým zasadnutím Mestského zastupiteľstva v Žiline a pred prvým zasadnutím v príslušnom volebnom období sa podľa príslušného zákona o štátnych symboloch Slovenskej republiky a ich používaní v znení neskorších predpisov hrá alebo spieva štátna hymna, prosím teraz všetkých vás, aby ste sa postavili a vypočuli si štátnu hymnu Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Dovolte, aby som vás všetkých ešte raz srdečne privítal. Osobitne chcem privítať vás, novozvolení poslanci Mestského zastupiteľstva, takisto aj prítomných dosluhujúcich poslancov Mestského zastupiteľstva a v neposlednom rade vítam aj vás, vážení hostia. Dovolte, aby som medzi nami privítal pani Eriku Jurinovú, predsedničku Žilinského samosprávneho kraja. Aby som privítal medzi nami pána rektora Žilinskej univerzity, profesora Jana Čelka. Aby som medzi nami privítal takisto pána Slavomíra Podláka, zástupcu riaditeľa okresného riaditeľstva policajného zboru v Žiline. Pána Juraja Drotára, predsedu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Žilina. Pána Pavla Frankla, predsedu Žilovskej obce Žilina. A nakoniec aj pána Cigánika, predsedu Mestskej volebnej komisie. Samozrejme, že vítam medzi nami aj všetkých prítomných, či už z radou pracovníkov Mestského úradu, z radou konateľov mestských spoločností a firiem a takisto aj zástupcov médií a občanov nášho mesta. Písaním zápisnice poverujem pani Tereziu Cibulkovú, zamestnanky Mestského úradu v Žiline. Za overovateľov zápisnice určujem pani poslankyňu Chodelkovú a pána poslanca Jána Ničíka. Za skrutátorov určujem z radu zamestnancov Mestského úradu pána inžiniera Radoslava Machana a pani magistru Katarínu Praženicovú. A teraz mi dovolte poprosiť vás, vážený pán predseda Mestskej volebnej komisie, aby ste nás oboznámili s výsledkami volieb do orgánov samosprávy obcí v meste Žilina, ktoré sa konali dňa 29. októbra 1922. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán novozvolený primátor, vážení novozvolení poslanci, vážení hostia, ostatní prítomní.
Dovolte mi informovať vás o výsledku volieb do orgánov samosprávy obcí, ktoré sa uskutočnili 29. októbra 2022. Podľa zápisnice Mestskej volebnej komisie o výsledku volieb v meste Žilina vo voľbách do orgánov samosprávy obcí v 8 volebných obvodoch zahŕňajúcich 79 volebných okrskov bolo v zoznamu voličov zapísaných 69 091 voličov, pričom sa odozdali obálky s hlasovacími lístkami 26 335 voličom, čo predstavuje 38,12% účasť a boli zistené tieto výsledky. Kandidáti, ktorí boli zvolení za poslancov mestského zastupiteľstva, sú členení plná volených obvodov a v poradí a plná počtu získaných hlasov následovne. Číslo volebného obvodu 1, Ľudmila Chodelková, počet platných hlasov 1254. Karol Čepec, 1088. Igor Choma, 1050. Zuzana Balogová, 989. A Peter Durmis, 983. Volený obvod číslo 2, Vladimír Randa, 1210, Duša Maňák, 927, Sonia Turčaniová, 833, Peter Steinhubel, 736, volebný obvod číslo 3, Peter Cibulka, 2255, Dominik Hriník, 1554, Lubomír Bechny, 1530, František Talapka, 1480, Martin Kapitulík, 967. Volebný obvod číslo 4, Iveta Martinková, 2113, Robert Kaša, 2002, Patrik Groma, 1993, Jan Resoto, 1602, Karol Haas, 1421, Ondrej Šoška, 1421, Jana Filipová, 1612. Volebný obvod číslo 5, Luboš Plešinger, 846, Jan Ničík, 652, Peter Černian, 607, Jozef Juriš, 1241, Anton Trnovec, 1006. Volebný obvod číslo 7, Branislav Delinčák, 1197, Denis Cáder, 1182. Volebný obvod číslo 8, Jan Pažický, 1359, Jozef Augustín, 1282 a Anton Kozlík, 587. Áno, tak to sú všetci. Za primátora mesta Žiliny bol zvolený Peter Fiabane s počtom platných hlasov 11 654. Ďakujem za pozornosť. Pán predseda, ďakujem za vystúpenie a za podané informácie. Vážené dámy, vážení páni, teraz pristúpime k zloženiu sľubu primátora mesta, ktorý je podmienkou, aby novozvolený primátor mesta mohol začať vykonávať svoju funkciu. A teraz žiadam novozvoleného primátora mesta Žilina, pána Fiabaneho, aby prevzal osvedčenie o zvolení. Poprosím ostatných, aby sa postavili. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a zákony a ostatné všeobecné záväzné nariadenia a predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia.
Dámy a páni, aby mohol poslanec mestského zastupiteľstva začať vykonávať svoju funkciu, je v zmysle paragrafu 25 odsek 1 písmeno A zákona o obecnom zriadení povinný zložiť sľub na prvom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktorého sa zúčastní. Vyzývam vás, nové zvolené pani poslankyne a páni poslanci, aby ste postupne podľa abecedy pristupovali, prevzali si osvedčenie o zvolení poslanca, zložili sľub a podpísali sa do pamätnej knihy mesta Žilina. Sľub poslanca mestského zastupiteľstva budete deklarovať vyslovením slova sľubujem do mikrofónu a zároveň i svojim podpisom. Prosím, aby ste sa opäť teraz postavili. Sľub poslanca mestského zastupiteľstva znie: sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Poprosím Jozef Augustín. Sľubujem. Zuzana Balogová. Sľubujem. Lubomír Bechný. Sľubujem. Denis Cáder. Sľubujem. Peter Cibulka. Sľubujem.
Karol Čepec. Sľubujem. Peter Černian. Sľubujem. Branislav Delinčák. Sľubujem. Peter Durmis. Sľubujem. Jana Filipová. Sľubujem. Patrik Groma. Sľubujem. Karol Haas. Sľubujem. Dominik Hriník. Sľubujem.
Ľudmila Chodelková. Sľubujem. Igor Choma. Sľubujem. Jozef Juriš. Sľubujem. Martin Kapitulík. Sľubujem. Robert Kaša. Sľubujem. Anton Kozlík. Sľubujem. Dušan Maňák. Sľubujem.
Iveta Martinková. Sľubujem. Jan Ničík. Sľubujem. Jan Pažický. Sľubujem. Luboš Plešinger. Gratulujem. Sľubujem. Vladimír Randa. Sľubujem. Jan Resoto. Sľubujem. Peter Steinhubl. Gratulujem. Sľubujem. Thank you.
Ondrej Šoška. Sľubujem. František Talapka. Sľubujem. Anton Trnovec. Sľubujem. Sonia Turčaniová. Sľubujem. Vážená pani predsedníčka Žilinského samosprávneho kraja, vážený pán rektor, vážené pani poslankyne, páni poslanci, ctení hostia. Zložením poslaneckého klubu začína naše nové volebné obdobie, ktoré dnes už vieme, že bude plné víziev a že asi nebude jednoduché. Keď sa pozerám na vás, na tváre tu prítomných poslancov, tak vidím poslancov, ktorí potvrdili úspešne svoj mandát a s nimi zostáva v tejto miestnosti skúsenosť, ktorú budeme tak potrebnú, ktorá bude tak potrebná, ktorú budeme tak potrebovať pri prekonávaní víziev, ktoré nás čakajú. Vidím tu však aj nové tváre, je tu 8 nových poslancov a v nich vidíme aj nádej, že s nimi prichádza aj nová energia, po rozhovore s nimi aj vysoká odbornosť a aj nové myšlienky. A vidím tu aj tváre poslancov, ktorí buď vlastným rozhodnutím, pretože sa rozhodli nekandidovať, alebo neúspeli v tom predvolebnom a volebnom súboji, čo samozrejme podľa mňa nie je prehra a chcem ich tomu aj povzbudiť, ktorým chcem z tohto miesta poďakovať. Poďakovať za prácu v uplynulom volebnom období, za spoluprácu, za spoločne prežité chvíle, pracovné, aj tie nepracovné. Rád by som sa v tejto súvislosti pristavil pre jednom poslancovi, ktorý tu dnes pri nás nesedí, s nami nesedí, ale cítim vnútornú potrebu ho z tohto miesta pozdraviť. Je to poslanec, ktorým som spoločne 5 volebných období spolupracoval, či už v obvode alebo poslaneckej lavici. Poslanec, ktorý v určitom období
výrazným spôsobom ovplyvnil smerovanie mesta svojim postojom, svojim správaním, svojim hodnotovým nasmerovaním. Poslanec, s ktorým som sa častokrát nezhodol, dokonca sme sa v nejakom období aj stali na opačných stranách barikád, ale napriek tomu sme si zachovali rešpekt, ľudskosť, ochotu sa počúvať. Takže z tohto miesta chcem poďakovať za spoluprácu Petra Vinčíkovi. A samozrejme mu prajem pevné zdravie, ktoré tak veľmi potrebuje. Vážená pani predsednička, pán rektor, ctení zástupcovia partnerských organizácií, ďalšia časť príhovoru smeruje k vám, pretože za jeden z najväčších úspechov predchádzajúceho voľbného obdobia považujem našu spoluprácu. Spoluprácu, ktorá bola korektná, ktorá bola postavená a vybudovaná na vzájomnom rešpekte, vzájomnej dôvere, vzájomnom chápaní svojich potrieb aj svojich záujmov. Chcem povedať, že aj v tomto volebnom období neustúpim z tejto pozície a pevne verím, že naša spolupráca bude sa ďalej rozvíjať a prinesie aj tak potrebné ovocie. Chcem vám ešte raz veľmi pekne poďakovať za doterajšiu spoluprácu a teším sa na tú budúcu. Dnešné zastupiteľstvo nie je o tom, aby sme hovorili, čo nás čaká, čo chceme urobiť. To prinesú najbližšie dni a najbližšie rokovania mestského zastupiteľstva, rokovania medzi vedením mesta a poslancami. Ale napriek tomu si dovolím pomenovať niekoľko víziev, ktoré nás čakajú a s ktorými sa budeme musieť určite spoločne vysporiadať. Sú to výzvy, ktoré prináša súčasná dopravná situácia v našom meste. Je to výzvy, ktoré prináša klimatická zmena, výzvy, ktoré prináša čerstvá energetická a ekonomická kríza a potreba budovať sebestačnosť nášho mesta. Ďalšie výzvy je samozrejme aj starnutie obyvateľstva a takto by som mohol pokračovať. Konkrétny okruh, ten okruh, ktorý vymedzíme, bude zakotvený, pevne verím, v spoločnom programovom vyhlásení, ktoré som vám už avizoval pri osobných stretnutiach. A pevne verím, že to bude odpoveďou, ako sa s týmito výzvami v nasledujúcich rokoch dokážeme vysporiadať, ako ich zvládneme. Vyzývam vás, aby to nebol len pohľad na tie najbližšie 4 roky, ktoré rámcuje toto volebné obdobie, ale aby to boli aj roky, ktoré presahujú náš mandát. Pre toto mesto je to absolútne dôležité. Chcem vám ponúknuť spoluprácu. Navrhujem vám, aby sme na ňu vsadili, aby sme vsadili na schopnosť sa rešpektovať a počúvať, napriek tomu, že spolu so sebou nebudeme častokrát súhlasiť. Vsaďme na ochotu počúvať. Buďme v našom konaní poctiví, úprimní, pravdiví, nepopulistickí. Nesľubujme to, čo slúbiť nevieme. Presadzujme vnútornú integritu, to znamená, hovorme to, čo skutočne budeme robiť a robme to, čo hovoríme. Myslím si, že naši občania a nášho mesta to ocenia a že to aj u nás očakávajú. Výsledky volieb nám všetkým dali odpoveď, akú politiku a aký spôsob vedenia mesta, akú prácu od nás, volených zastupiteľov, občania očakávajú. A ak hovorím o kontinuite, tak nehovorím o tej personále, ktorú zosobňujeme my, primátor a poslanci, ale hovorím aj o kontinuite tej obsahovej, aby sme naozaj nastavili fungovanie mesta tak, aby kdokoľvek po nás prišiel, mal na čo nadväzovať. Dnes vnímam, že medzi vami sa tvoria skupiny, ktoré sú názorovo rozdielne. Sú rozdielne aj povahovo, sú rozdielne aj vzťahovo. Chcem vás požiadať, ak chceme uspieť, ak chceme zvládnuť toto obdobie, aby ste osobné animozity odhodili a aby ste si uvedomili, že budeme musieť spolupracovať. Že v tomto meste, a to vám navrhujem, by nemalo fungovať opozícia a koalícia, ale poslanci, ktorí sa zhodnú na spoločnom programe a ktorí budeme spoločne presadzovať, tak aby sme mohli sa našim občanom pozrieť do očí a aby sme po 4 rokoch mohli urobiť odpočet, na ktorý budeme hrdí. Ak sa k tomu takto postavíme, tak verím, že všetko zvládneme. Ako primátor som pripravený reflektovať zloženie mestského zastupiteľstva v plnej miere a môjim cieľom je s vami spolupracovať.
a hľadať všetky možné spôsoby na to, aby sme problémy alebo výzvy, ktoré pred nami budú stáť, aby sme ich spoločne zvládli. Ako som povedal, môj hlavným cieľom je pripraviť programové vyhlásenie. V najbližších dňoch nás čakajú spoločné rokovania ohľadom nového, prvého zastupiteľstva v decembri. Programové vyhlásenie by malo byť výsledkom našej spolupráce niekedy začiatkom roka. Ako primátor sa zaväzujem k tomu pred vami, že sa budem snažiť tak ako 4 roky predtým doteraz viesť mesto zodpovedne, skromne, s určitou pokorou, ktorú si táto funkcia vyžaduje. A na prvom mieste budem klásť záujmy mesta, občanov tohto mesta, a nie svoje, a nie naše. Dámy a páni, vstúpili sme do obdobia, ktoré je neisté. Cítime u našich spoluobčanov a niekedy aj v sebe samých strach. A z toho strachu potom pramení hnev a zloba. Napriek tomu a práve v týchto dňoch, keď si pripomíname 33. výročie Nežnej revolúcie, tak mi v hlave rezonujú také dva odkazy Václava Havla. Jeden hovorí, Václav Havel hovoril o nepolitickej politike. Myslím si, že sa trošku v tom mýlil, že dnes, ešte nie sme pripravení takúto politiku viesť. Ale sme schopní viesť politiku, ktorá bude rešpektovať naše záujmy, ktorá bude rešpektovať záujmy občanov tohto mesta, ktoré bude rešpektovať úlohu a pozíciu primátora, ktoré bude politika, ktorá bude rešpektovať úlohu a postavenie poslancov, politiku, ktorá bude rešpektovať postavenie mestského úradu, mestských firiem. A potom mi vyjde ešte jeden odkaz, a to je, že nakoniec láska a pravda zvíťazí. A ak hovoríme o demokracii ako o nevyhnutnej potrebe a prostriedku, ako zvládnuť túto dobu, tak nehovorím o demokracii v tom zmysle, že je to sloboda robiť si, čo chceme a presadzovať svoje záujmy. Ale je to predovšetkým demokracia zakotvená, ako som to povedal pred pár chvíľami, na stretnutí s petepákmi tu v parku pod na studničkách, tak je to sloboda a demokracia postavená na zodpovednosti. Na zodpovednosti voči sebe samým, voči tomuto mestu, voči našim partnerom, s ktorými si niekedy aj nerozumieme, voči občanom. A menej tej zodpovednosti potom sa budeme musieť rozhodnúť, na akú cestu sa vybereme. Či cestou spolupráce, alebo cestou hádok. Či cestou hľadať kompromisy, alebo neustúpiť do svojich pevných presvedčení a tým vlastne neposúvať naše mesto vpred. Dámy a páni, ešte raz vám chcem všetkým pogratulovať k zvoleniu. Želám vám pri výkone vášho mandátu hlavne zodpovednosť, múdrosť, schopnosť pozerať sa dostatočne dopredu, do budúcna, rozlíšiť to podstatné od toho malicherného. Držme si tam spoločne palce. Ďakujem pekne. Teraz by som poprosil pani predsedníčku o pár slov. Nech sa páči. Vážený pán primátor, milé pani poslankyne, pani poslanci, pán rektor, všetci zácni hostia, dovolte mi v prvom rade pogratulovať novozvolenému pánovi primátorovi k obhájeniu titulu, k obhájeniu postup primátora. Rovnako chcem zablahoželať aj vám všetkým novozvoleným alebo už poslancom, ktorí ste obhajovali opäť svoj post. Dôvera, ktorú vám občania zverili, je pre vás určite obrovským záväzkom do nadchádzajúceho obdobia. Tak ako kraj, aj mestskú samosprávu. Čaká náročné obdobie, kedy sa budeme musieť popasovať nielen s rastúcou infláciou, ale aj energetickou a hospodárskou krízou. Počas uplynulého volebného obdobia sme sa museli vyrovnať s pandémiou a vojnou. Preto môžem zo skúsenosti povedať, že zvládnuť sa dá naozaj všetko. A verím, že aj vy ste pripravení všetky prekážky prekonávať. K úspešnému prekonaniu akejkoľvek prekážky však potrebujete odvážnych a statočných spolubojovníkov, ktorí budú ťahať za jedno lano a pred svoje záujmy postavia dobro ľudí im zverených.
Pevne verím, že vašou vzájomnou spoluprácou prinesiete mestu Žilina spoločné dobro. Prenesiete mesto Žilina cez toto neľahké obdobie. Rada by som vám preto zaželala predovšetkým veľa správnych rozhodnutí, odhodlanie pri ich presadzovaní a úspechy pri vašej každodennej práci, ktorej najdôležitejšou úlohou je všeobecný verejný prospech a spokojnosť občanov. Osobne sa teším na ďalšiu spoluprácu s mestom Žilina a Žilinského samosprávneho kraja, ktorá bola a verím, že aj bude naďalej veľmi korektná. Na záver vám chcem popriať veľa síl, entuziazmu pri naplňaní profesijných ambícií a v osobnej sfére veľa zdravia, spokojnosti a rodinnej pohody. Takže poďme do toho. Všetko dobré vám prajem a veľa naozaj síl a osobných úspechov. Ďakujem vám pekne pani Erike Jurinovej, predsedničke Žilinského samosprávneho kraja za príhovor. Dámy a páni, vzhľadom na to, že sme sa dostali do záveru slávnostnej časti tohto ustanovujúceho mestského zastupiteľstva, vyhlasujem 30-minútovú prestávku, počas ktorej si novozvolení poslanci spoločne urobíme najprv fotku pred radnicou. Chcem vás požiadať, aby sme sa presunuli pred radnicu. Urobili si spoločnú fotku, potom po skončení prestávky budeme pokračovať v rokovaní pracovnou časťou. Ak nikto z vás ešte neabsolvoval to fotenie, o ktoré sme vás požiadali ako jednotlivé, tak potom samozrejme na toto je priestor. Takže dámy a páni, ďakujem pekne za prítomnosť tejto časti a presunieme sa pred radnicu. Takže dámy a páni, vážené pani poslankyne, pani poslanci, nové mestské zastupiteľstvo je konštitunované. Na zasadnutí máme momentálne prítomných 29 poslancov novozvoleného mestského zastupiteľstva, čím je mestské zastupiteľstvo uznášania schopné. Na úvod si dovolím navrhnúť členov návrhovej komisie, teda poslankyne a poslancov, ktorí úlohou je dohliadať na to, či sa hlasovalo o všetkých predložených návrhoch. V zmysle rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Žiline má návrhová komisia 5 členov. Navrhujem týchto poslancov a poslankyne, poslancov, pán Augustín, pán Čepec, pán Kapitulík, pán Talapka, pán Trnovec. Pýtam sa vás, dámy a páni, pani poslankyne, páni poslanci, či máte k takto predloženému návrhu nejaké pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy? Konštatujem, že nie, tak dávam hlasovať o zložení návrhovej komisie, tak ako som predniesol. Nech sa páči, hlasujte. Pán Maňák, pani Martinková? A nefunguje vám zariadenie? Dobre, takže za... aj s pánom Chomom všetci poslanci, všetkých za 29 bolo zakonštatujem, že takto bola návrhová komisia schválená tak, ako som ju predložil. S pozvánkou, dámy a páni, vám na toto zasadnutie bol doručený aj návrh programu dnešného rokovania. Pýtam sa vás, pani poslankyne, páni poslanci, či máte takto predloženú návrhu nejaké pripomienky, pozmeňujúce návrhy, nech sa páči. Konštatujem... Ďakujem, takže pán poslanec Maňák, nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán primátor, aj keď viem, že bod 2 plat primátora je zo zákona, musí byť na tomto zastupiteľstve a to, čo poviem, nie je o plate, to je o tom, že tento materiál nemá náležitosti, ktoré nám ukladá rokovací poriadok. To znamená, v materiáli nie je uvedený predkladateľ, materiál nemá uvedeného zodpovedného spracovateľa a materiál nie je uvedený finančný dopad na rozpočet mesta. Ja za takýto materiál nemôžem hlasovať. Jednoducho, prečo predkladateľ alebo spracovateľ materiálu nedal tento materiál v takomto znení? A chápem, že plat primátora sa musí na prvom zastúpiť, ale nerozumiem prečo. Však vždy v minulosti, keď sme takýto materiál dávali a nebol tam dopad na finančný rozpočet, tak nám odmietlo mesto takýto materiál.
tak ja teda nemôžem nič iné len dať návrh na stiahnutie tohto bodu. A nech sa zastupiteľstvo vyjadri. Ďakujem. Ďakujem pekne. Poprosím pána Machana o reakciu. Takže poprosím pána vedúceho, ktorý materiál spracoval. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, k tým pripomienkam, čo sa týka materiálu, je pravda, že tam nie je uvedený spracovateľ ani predkladateľ, je to jednoducho iba chyba v písaní, takže z tohto hľadiska áno, to je pravda. Čo sa týka finančného dopadu, tak to celkom pravda nie je, pretože tam je uvedený mesačný plat. Koľko je základný plat, o koľko to zvýšenie bude. To znamená, mesačný plat krát 12, nič iné pán primátor dostať v zmysle zákona nemôže. Takže a ten dopad na rozpočet tam určite uvedený je, o koľko to bude v prípade, že by došlo k navýšeniu, ktoré je tam uvedené. Ďakujem, Peti. Každopádne o tomto návrhu pána poslanca Maňaka budete hlasovať. Takže keďže ešte s faktickou poznámkou pán poslanec Randa. Ďakujem pekne za slovo. Pán primátor, ja myslím, že by pomohlo veci, keby sa iba pomenovalo, kto je predkladateľ, kto je spracovateľ, tieto vecné výtky, aby im boli zodpovedané. Dušan, samozrejme, tú výhradu, ako zdieľame, na druhej strane si myslíme, že je vhodné prerokovať plat primátora, ako je predložený. To znamená, že nie sme za to, aby sa stiahlo, ale aby sa iba to, čo sa dá napraviť, pomenovalo, aby sme išli priamo k veci potom. Ďakujem. V zmysle toho, ako sú materiály predkladané, tak spracovateľom bol pán vedúci príslušného odboru, pán inžinier Machan, predkladateľom je primátor mesta. Čo sa týka, to je odpoveď na túto otázku, dámy a páni, keďže s faktickými ďalej pán poslanec Juríš. Ďakujem za slovo. Ja len krátkosti zareagujem, že ma možno mrzí, že sme sa vydali touto cestou. Aj v minulosti mali materiály nejaké formálne chyby, kde sme si vždy vedeli tieto chyby povedať ešte pred tým, ako sa materiál prerokoval. Upravili sa niekedy aj počas diskusie, vždy bolo všetko v poriadku. A rovnako, Dušan, bolo x prípadov, keď nebolo dôvodové správe napísané, aj aký je finančný dopad, napriek tomu sme to vedeli pomenovať v diskusii. A v tomto materiáli to je, stačí len trošku kalkulačku zapnúť a vypočítať si ten dopad. Nemuseli sme toto hneď ísť takto na začiatok zastupiteľstva na trh. Ale dobre, OK, rešpektujem. S faktickou pán poslanec Kapitulík. Ďakujem pekne, vážené kolegyne, kolegovia, prvýkrát v tomto volebnom období. Chcem vám popriať všetko dobré a konštruktívne rokovania, aby sme tu naozaj sedeli zmysluplne a vecne. A to, aký signál na tomto prvom ustanovujúcom zastupiteľstve vyšleme Žilinčanom, je podľa mňa veľmi dôležité a bude to formovať to, ako toto zastupiteľstvo bude fungovať aj ďalšie 4 roky. A ja pevne verím, a to je aj moja ponuka smerom ku každému jednému z vás, že budeme spolupracovať, že budeme ťahať za jedno lano v prospech Žiliny a Žilinčanov a nebudeme sa tu hádať kvôli malichernostiam a chytať sa za slovíčka. Aj predchádzajúce 4 roky nám ukázali, že to nie je cesta a naozaj berte to ako serióznu a úprimnú ponuku spolupráce za každého jedného z nás, pre každého jedného z vás. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Už som chcel ukončiť diskusiu. Pán poslanec Čepec, nech sa páči. Pán Maňák, do konca roka, ak sa neschválí navýšenie základného platu primátora, tak dopad na rozpočet je neutrálny. A aký bude mať dopad na budúce?
Jak to dneska ešte nikto nevie povedať, keďže zatiaľ je stále iba nejaký predpoklad priemernej mzdy národného hospodárstva za tento rok. Takže aký bude mať dnešné rozhodnutie a prípadné navýšenie dopad na budúcnoročný rozpočet, dneska ani nikto nevie kvantifikovať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Navrhujem, aby sme nevenovali tomuto obdobie viac, ako náleží. Samozrejme, budem rešpektovať vaše hlasnice za faktické poznámky, takže pán viceprimátor, dobre, pán poslanec Randa, nech sa páči. Budem si musieť zvyknúť niektoré zmeny. Ďakujem pekne, zmena je život. Každopádne, pán poslanec Maňák vyslal signál, že chce, aby sa dodržiala rokovací poriadok. V tom rokovacom poriadku je uvedené, že každý materiál má mať dopad na rozpočet, ktorý je známy pri tom tvorbe materiálu. Pokiaľ ho nemá, tak je tam uvedené, že nie je známy ten dopad. Čiže to pozvanie do spolupráce sme veľmi radi. Každopádne ten signál, ktorý vychádza z tejto strany, je, aby sa postupovalo korektne aj pri prekladaní materiálu. Ďakujem pekne. S faktickou pán poslanec Kapitulík. Ja len záverečné slovo, keď chcete postupovať korektne, tak nás nevyzývajte ku porušovaniu zákona priamo na ustanovujúcom zastupiteľstve, lebo schválenie platu primátora, akokoľvek ho schválime, však o tom budeme debatovať, je zákonná náležitosť ustanovujúceho zastupiteľstva. To znamená, ak by sme to vyhodili z programu, tak priamo porušujeme zákon. Takže ak je tu výzva ku korektnosti, tak v prvom rade prosím predkladateľov tohto návrhu, aby sa správali korektne. Ďakujem. S ďalší s faktickou pán poslanec Steinhübel. Nech sa páči. Ja by som vás chcel poprosiť, aby sme sa naozaj držali faktických vecí. Ak sa tu pomenúvajú nejaké porušenia zákona, prosím vás, držme sa v medziach litery zákona a neplieskajme tu bičom. Ja si myslím, že vyjadrenie a doplnenie zo strany mesta bolo dostačujúce. A vidím tam priestor, aby sme sa posunuli k hlasovaniu. Ďakujem pekne, pán poslanec. Takže, dámy a páni, ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie aj s faktickými poznámkami. Mám pred sebou pozmeňujúci návrh pána poslanca Maňáka, ktorý k bodu číslo 2, pardon, ktorý 2.5, tak, áno, programu, podáva návrh na uznesenie, aby tento bod bol stiahnutý z rokovania dnešného mestského zastupiteľstva. Nech sa tie dôvody uviedol, nech sa páči, hlasujte. Za 5 proti 10 zdržali sa, ospravedlňujem sa, to vidím tu na 4. Pardon, zdržalo sa 13, ospravedlňujem sa, zle som videl 14. Takže konštatujem, že tento návrh neprešiel. Takže dámy a páni, keďže nevidím žiaden pozmeňujúci návrh, tak prikročíme k hlasovaniu o programe tak, ako vám bol predložený. Nech sa páči, hlasujte. Za 28, nik nebol proti, jeden nehlasoval, alebo sa zdržal, tak zdržal. Konštatujem, že návrh programu dnešného rokovania bol schválený. Dámy a páni, chcem vás súčasne požiadať, aby ste svoje prípadné pripomienky alebo návrhy v písomnej podobe predložili v priebehu rokovania mne ako predsedajúcemu. Prázdny formulár máte na svojich stoloch pracovných. Budeme pokračovať podľa schváleného programu. Ďalším bodom je voľba mandátovej komisie. Úlohou tejto komisie je overiť, či nie sú prekážky vo výkone vášho mandátu ako poslancov mestského zastupiteľstva v Žiline, ako aj mandátu primátora mesta Žilina. Za členov mandátovej komisie navrhujem pánov poslancov Igora Chomu, Jozefa Juriša a Vladimíra Randu. Dámy a páni, má niekto pripomienky alebo iný návrh?
Konštatujem, že nie. Dávam hlasovať o mandátovej komisii v zložení tak, ako som navrhol. Nech sa páči, hlasujte. Za 29 všetkých prítomných poslancov. Konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Teraz chcem požiadať mandátovú komisiu, ktorá bola zvolená, aby si medzi sebou určila zo svojho stredu, predsedu a aby v najbližších minútach overila, či primátor a poslanci prevzali osvedčenie o zvolení vydané Mestskou volebnou komisiou v nadväznosti na zápisnicu Mestskej volebnej komisie o výsledku volieb konaných dňa 29. októbra 2022 v meste Žilina, že zložili zákonom podpredpísaný poslanecký sľub a že deklarovali vlastnoručne podpísaným čestným vyhlásením, že nevykonávajú funkciu nezlučiteľnú s funkciou primátora, respektíve poslanca. Na tento účel vyhlasujem krátku 5-minútovú prestávku, aby mandátová komisia, takže bol som požiadaný, že aspoň 10-minútovú prestávku, aby mandátová komisia mohla zahájiť svoju činnosť, po ktorej poprosím potom predsedu mandátovej komisie, ktorú si vyberiete, vytraja, podal informáciu o výsledkoch ich zistení. Takže poprosím pána Chomu, pána Randu a pána Juriša, aby prešli sem a kolegovia vysvetlili vlastne nejaký postup. Ostatní dámy a páni, poprosím vás, aby sme sa moc nevzdialovali, aby sme toto rýchlo zvládli a mohli pokračovať v rokovanie ďalej. Takže zhruba 10-minútová prestávka. Ďakujem. Dámy a páni, budeme pokračovať v rokovanie ďalej. Poprosím pána predsedu mandátovej komisie, pána poslanca Juriša, aby nás informoval o výsledku. Nech sa páči. Takže ďakujem za slovo. Mandátová komisia pri mestskom zastupiteľstve v Žiline dňa 22.11.2022 preverila, či primátora poslanci mestského zastupiteľstva boli zvolení v zmysle zápisnice Mestskej volebnej komisie po výsledku volieb vo voľbách do orgánov samosprávy obci a zároveň konštatuje, že primátor mesta a 31 poslancov mestského zastupiteľstva v Žiline sú kandidáti, ktorí boli zvolení vo voľbách do orgánov samosprávy obci dňa 29.10.2022. Zároveň komisia konštatuje, že primátor mesta Žilina a 31 poslancov mestského zastupiteľstva v Žiline si dnes prevzalo osvedčenie o zvolení do funkcie. Rovnako mandátová komisia pri mestskom zastupiteľstve v Žiline konštatuje, že primátor a 31 poslancov mestského zastupiteľstva v Žiline zložilo zákonom predpísaný sľub a konštatuje, že primátor a 31 poslancov mestského zastupiteľstva Žiline čestne prehlásilo, že nevykonávajú činnosť nezlučiteľnú s funkciou primátora, respektíve poslanca mestského zastupiteľstva v Žiline. Na základe overenia mandátová komisia nezistila teda žiaden rozpor a nemá žiadne pripomienky. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda. Takže konštatuje mandátová komisia, že všetko je v poriadku, preto dámy a páni, dám hlasovať o návrhu uznesenia číslo 1, ktorého text máte na rokovacích stoloch. Nebudem ho čítať, je pomerne zdlhavé, ale viac menej beriete na vedomie výsledky, konštatujete, že primátor aj poslanci zložili zákonom predpísaný sľub. Takže dámy a páni, nech sa páči, hlasujte. Za 29 všetkých prítomných poslancov. Ďakujem pekne, budeme pokračovať ďalej. Ďalším bodom rokovania je poverenie poslanca mestského zastupiteľstva v Žiline, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva v Žiline. Dámy a páni, vzhľadom na to, že zákon o obecnom zriadení v určitých prípadoch priznáva možnosť zvolávať a viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva poslancovi, ktorého poverí mestské zastupiteľstvo, zaradili sme tento bod do programu tohto zasadnutia, a to aj v nadväznosti na metodický návod ministerstva vnútra na zabezpečenie ustanovujúcich zasadnutí obecných zastupiteľstiev.
Do tejto funkcie navrhujem poslanca inžiniera Jana Ničíka. Dámy a páni, otváram diskusiu k tomuto bodu. Konštatujem, že sa nikto neprihlásil, ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie a budem dávať hlasovať dávam hlasovať o návrhu na poverenie poslanca inžiniera Jana Ničíka zvolávať a viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva v osobitných prípadoch. Nech sa páči, hlasujte. Ďakujem pekne, konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania je návrh na zriadenie výborov v mestských častiach. S cieľom pokračovať v zaužívanej praxi mesta predkladám návrh na zriadenie výborov v mestských častiach v zmysle článku 15 odseku 1 štatútu mesta Žilina. V nadväznosti na rokovací poriadok výborov zriaduje mestské zastupiteľstvo výbory do 2 mesiacov po voľbách do orgánov samosprávy obcí, a to na celé funkčné obdobie. Územie pôsobnosti výborov je zhodné s volebnými obvodmi, ktoré boli schválené pre tieto voľby. Dámy a páni, otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Keďže sa nik neprihlásil, uzatváram možnosť sa prihlásiť do diskusie a dám vám hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Taktiež konštatujem, že toto uznesenie bolo počtom hlasov 29 schválené. Ďalším bodom programu je návrh na schválenie sobášiacich. Dámy a páni, z dôvodu, že aby sme vytvorili podmienky pre organizovanie civilných sobášov v meste Žilina, predkladám návrh na poverenie poslancom výkonom funkcie sobášiaceho. V návrhu uznesenia sú zatiaľ navrhnutí sobášiaci, ktorí o túto funkciu prejavili záujem. Sú to nasledujúci páni poslanci a páni poslankyne. Pán poslanec Bechný, Cáder, Čepec, Ház, Hriník, Chodelková, Maňák, Randa, Rzoto, Trnovec a Turčániová. Samozrejme, dámy a páni, teraz vyzývam aj ostatných, vás, pani poslankyne, páni poslanci, ktorí by ste mali záujem pôsobiť vo funkcii sobášiacich, aby ste sa v rámci diskusie prihlásili. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu programu a pýtam sa, či má ešte niekto záujem pôsobiť ako sobášiaci poslanec v meste Žilina. Do diskusie sú prihlásení páni poslanci Delinčák a Cibulka. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie. Pán poslanec Delinčák, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán primátor, milé kolegyne, kolegovia, ja by som chcel doplniť, alebo teda podať doplňujúci návrh k tomuto bodu, kde sa k sobášiacim poslancom pripíšu ešte Branislav Delinčák, Jozef Juriš, Patrik Groma a Janka Filipová. Každý z nás má avizovaný nejaký špeciálny sobáš na vyžiadanie a aby sme sa vyhli do budúcna tomu, že nás treba schvaľovať, tak chceme využiť túto príležitosť a samozrejme, keď bude treba nejako pomôcť, tak radi pomôžeme, ale asi, no, tak, to je všetko, ďakujem. Poprosím ten návrh, pán poslanec. Pán poslanec Cibulka, nech sa páči. Ja taktiež dávam doplňujúci návrh v tomto znení, keďže neprebehla z mojej strany tá komunikácia, aj keď teda mal som záujem, takže taktiež dávam doplňujúci návrh, kde sa doplňa k týmto uvedeným menám meno Petra Cibulka. Ďakujem pekne. Ukončím teda možnosť sa z diskusia s faktickými poznámkami, takže najprv budeme hlasovať o pozmeňujúcich návrhu a potom o uznesení ako celku. Takže najprv predložil pozmeňujúci návrh alebo doplňujúci návrh, čo sa týka sobášiacich poslancov pán poslanec Delinčák, ktorý navrhuje doplniť do toho zoznamu, ktorý je v materiáloch, ešte ďalšie mená nasledujúcich poslancov a poslankyne, pani Filipová, pán Groma, pán Juriš a pán Delinčák. Nech sa páči, hlasujte. Pán Delinčák, pán Juriš, pán Groma, pani Filipová.
Konštatujem, že uznesenie, tento pozmeňujúci návrh, doplňujúci návrh bol schválený a pán poslanec Cibulka dal takisto návrh na uznesenie alebo doplnenie, kde navrhuje, aby, alebo žiada, aby poslancom Sloboda Štiacim bol aj on osobne. Nech sa páči, hlasujte. Za bolo 29 poslancov, konštatujem, aj tento doplňujúci návrh bol schválený. Teraz, dámy a páni, budete hlasovať o kompletnom návrhu sobášiacich poslancov, to znamená tí, ktorí boli už pôvodno materiáli, ktorí šli do zastupiteľstva, plus týchto 5 poslancov, ktorí ste schválili v rámci predchádzacích hlasovaní. Nech sa páči, hlasujeme o kompletnom zozname sobášiacich poslancov. Za bolo 28 poslancov, jeden sa zdržal. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že ste poslali dobrú správu príslušnému oddeleniu, ktoré má na starosti sobáše, že budú môcť naozaj veľmi pohodlne zabezpečovať bez problémov príchod sobášov. Ďakujem veľmi pekne. Ďalším bodom rokovania je určenie platu primátora mesta. Dámy a páni, vzhľadom na to, že primátorovi mesta patrí od dňa zloženia sľubu plat, ktorého výšku určí mestské zastupiteľstvo. Predkladám vám návrh na jeho určenie vo výške minimálneho zákonného platu. Pána Machana ešte poprosím o doplnenie toho predloženého materiálu, vzhľadom na to, že bol spracovateľom. Nech sa páči. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ďakujem za slovo. Tak ako skonštatoval v krátkosti pán primátor, do kompetencie mestského zastupiteľstva patrí jednak určiť teda plat primátora a možnosť navýšiť tento základný plat, ktorý je daný zo zákona, o 60%. Čo sa týka minimálnych mzdových nárokov primátorov, tak tie upravuje aj tých teda ďalších ustanovení. Upravuje zákon číslo 253 z roku 1994 o právnom postavení a platových pomeroch starostov, obcí a primátorov, ktorý určuje základné zákonné minimum platov primátorov v závislosti od počtu obyvateľov a priemernej mzdy v národnom hospodárstve. Ten plat, tak ako máte uvedené v materiáli, sa určuje ako súčin koeficientu pre mesto veľkosti Žiliny je ten koeficient 3,54 násobok a priemerná mzda v národnom hospodárstve za predchádzajúci rok je 1211 eur, čo dokopy činí zaokrúhlené o 1 euro nahor sumu 4287 eur, tak ako to máte uvedené v materiáli. V bode 2 je navrhnuté navýšenie platu primátora. Ďakujem za slovo. Dobre, ďakujem pekne za uvedenie a vysvetlenie. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Prihlásení sú dvaja poslanci, pán poslanec Cibulka a pán poslanec Choma. Ukončujem možnosť prihlásiť do diskusie. Pán poslanec Cibulka, nech sa páči. Ďakujem. No, čo sa týka navýšenia tohto platu, považujem za nesprávne, aby sa navyšoval v tejto situácii plat primátorovi. Sme v situácii, kedy vedenie mesta v škulároch komunikovalo zvýšenie daní a dokonca zastavenie financií do sídlísk a mestských častí, ktoré doteraz tam prúdili ako investičné financie. A nebudem teda hlasovať za zvýšenie platu primátora a naopak vyviniem úsilie na to, aby do sídlísk a mestských častí prúdili tieto potrebné financie. V minulom období sme v spolupráci s Mirkou Šutekovou dostali investičné zdroje do obvodov na úrovni 70 000 eur, ale dnes kvôli inflácii už táto suma nemá takú hodnotu, ako mala vtedy.
Preto namiesto zvýšenia platu primátora urobím všetko preto, aby do mestských častí a na sídliska išli investičné financie v objeme 120 000 eur každý rok. Pretože ak sa to nestane, tieto naše obvody sa prestanú rozvíjať a naopak nastane stagnácia. Takže ja si myslím, že všetky zdroje, ktoré sú možné, ktoré môžeme využiť naozaj na zveľaďovanie mesta, by sme mali alokovať práve na takéto investície do konkrétnych projektov na sídliska a mestské časti. A práve z týchto financií sa naozaj dajú robiť divy v týchto obvodoch. Takže toto je môj prístup k tomuto bodu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Choma, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, ctené poslankyne, vážení poslanci. Na základe včerajšieho rokovania grémia, ktoré sa uzhodlo na tom, že k navyšovaní mesačného platu primátora dôjde až potom, keď schválime rozpočet na rok 2023 a programové vyhlásenie na celé obdobie, predkladám nasledovný návrh, ktorý hovorí, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje vypustenie bodu 2 z textu uznesenia predkladaného primátorom mesta. V zásade ide teda jednoducho o to, že tá povinná alebo zákonom stanovená výška platu by mala byť schválená, pretože ju predpisuje zákon a o tom navýšení teda budeme rokovať tak, ako som už zmienil po schválení rozpočtu a programového vyhlásenia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec, poprosím ten pozmeňovák. Ja som ukončil možnosť, ale s faktickou, nech sa páči, pán poslanec Randa. Ďakujem pekne za slovo. Ja potvrdzujem tento postup za obidva poslanecké kluby, za naše mesto aj klub ZAZA, že budeme hlasovať za tento pozmeňujúci návrh s tým, že sme definovali mimo tých dvoch spomenutých krokov alebo milníkov aj zavedenie parkovacej politiky, aspoň z nášho pohľadu a meste a na sídliskách ako jeden z bodov, po ktorých by sme sa mali vrátiť k téme navyšovania platu primátora. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, dámy a páni, keďže nevidujem už nikoho diskusie ani s faktickými poznámkami. Najprv budete hlasovať o pozmeňujúcom návrhu, ktorý predložil pán poslanec Choma, ktorý znie, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje vypustenie bodu 2 z textu uznesenia predkladaného primátorom mesta. Nech sa páči, hlasujte. Za 29 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto bol proti. Konštatujem, že tento návrh bol schválený. Nech sa páči, budete hlasovať o uznesení aj s týmto pozmeňujúcim návrhom. Nech sa páči, hlasujte. Takisto konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené všetkými hlasmi prítomných poslancov. Ďakujem pekne, budeme pokračovať ďalej. Ďalším bodom programu je harmonogram zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žiline pre rok 2023 s cieľom plánovať činnosť poslaneckého zboru, ale aj činnosť mestského úradu aj vzhľadom, aj z pohľadu vašich aktivít, ako aj z hľadiska prípravy materiálov. Predkladám návrh harmonogramu zasadnutí na rok 2023 a to v rozsahu 5 zasadnutí. Návrh akceptuje zákonnú požiadavku, aby sa zasadnutie mestského zastupiteľstva uskutočnilo najmenej raz za 3 mesiace. Dámy a páni, otváram diskusiu k tomuto bodu. S faktickou pán poslanec Záder ukončuje možnosť sa prihlásiť do diskusie. Pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, príjemný dobrý deň. Pán primátor, ja mám iba otázku ohľadom termínov, keďže sú to všetko útorky. Moja otázka je veľmi jednoduchá. Či sú to útorky kvôli tomu, lebo už nesedí medzi nami žiadny poslanec ani poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky, alebo je to kvôli tomu, že na župe je tu niekoľko poslancov Žilinského samosprávneho kraja, tak je to kvôli zasadnutiam pondelkovým, ktoré sú v Žilinskom samosprávnom kraji. Inými slovami, minulé voľbné obdobie to boli vždy pondelky. Ďakujem.
Pán poslanec, nechcem poučovať, je to aj dôvodovou správe, ale správne hlavným dôvodom je to, aby to nebolo, aby nebola kolízia s rokovaním zastupiteľstva vyššieho územného celku. A to je ten hlavný dôvod. Možno, že len pripomeniem, historicky útorky boli rokovanie, ako dňom rokovania mestských zastupiteľstv v Žiline. My sme to upravovali práve kvôli tomu, že sme tu mali poslankyňu Národnej rady. Toto už dneska nie je dôvod, takže aj kvôli tomuto, aj kvôli kolízii so župným zastupiteľstvom sme určili tieto termíny. Pán poslanec Čepec, faktickou, nech sa páči. Máme si okrem útorkov rezervovať aj stredy do poludnia? Ak na to bude nadviazaná odmena primátora, tak budem robiť všetko preto, aby nie. OK, je to na vás, páni poslanci. Ja rokovanie vediem, ale čas, ktorý strávime, bude naozaj záležať od vašej práce. Ďakujem pekne. Takže, keďže nevidím pozmeňujúci návrh, dámy a páni, hlasujte o návrhu tak, ako má bol predložený. Za bolo 29 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Takže konštatujem, že program zasadnutí pre rok 2023 ste schválili. Dávam do pozornosti, dámy a páni, ale k tomu ešte sa budem venovať v krátkosti za chvíľu, že najbližšie zastupiteľstvo bude 13.12. o 9. hodine. Áno, 13.12. o 9. hodine, ale ten proces, ktorý nás ešte čaká, budem potom v rámci diskusie ešte si zoberiem slovo. Takže ďalším bodom programu je avizovaná diskusia. Nech sa páči, dámy a páni, otváram priestor v tomto bode. Ak nie, ukončím možnosť sa prihlásiť do diskusie, takže dovolte len krátku informáciu o plánovaných zámeroch vedenia mesta smerujúce k riadnemu zastupiteľstvu, ktoré bude 13.12. Vzhľadom na to, aby sme stihli všetky termíny, vzhľadom na to, že hlavnými bodmi rokovania blížiaceho sa zastupiteľstva bude rozpočet mesta pre rok 2023, a s ním súvisiace materiály, všeobecne záväzné nariadenia a tak ďalej. A aby sme stihli aj do konca roka vyvesiť potrebné materiály, ktoré budú schválené, ale naopak smerom k dnešnému dňu, aby sme stihli vytvoriť nejaký priestor na diskusiu s vami ešte pred zverejním materiálov, ktoré budú zverejnené v pondelok 28. Tak vám avizujem nasledujúci postup. Dnes do večera, respektíve najskôr zajtra ráno, vám budú poslané materiály, časť materiálov, netreba všetky, ale časť podstatných materiálov, ktoré súvisia s rokovaním mestského zastupiteľstva 13.12., to znamená návrh rozpočtu a k tomu príslušné potrebné dokumenty. Chcem zdôrazniť, že ide o interné materiály, ktoré vám posielam v predstihu s cieľom, aby sme mali priestor na diskusiu. Pretože termín oficiálneho zverejnenia týchto materiálov je 20. na webe mesta, kedy budú dostupné verejnosti a tak ďalej, je pondelok 28. Prečo tento krok? Je to z toho dôvodu, že som si plne vedomý, že priestor na zoznámenie sa s návrhom rozpočtu je pomerne obmedzený. Je to spôsobené vlastne tým, že prechádzame z jedného volebného obdobia do druhého. Ale zase na druhej strane záleží mne osobne na tom, aby sme vytvorili aspoň nejaký priestor na to, aby sme ste sa s ním zoznámili, aby sme vám mohli vysvetliť, aby sme mohli odpovedať na vaše otázky, aby ste mali čas a priestor diskutovať v rámci svojich poslaneckých zoskupení. Tak po zaslaní týchto materiálov dnes, ktoré vás sem naozaj požiadať, aby zostali zatiaľ materiálmi internými pre naše ďalšie rokovanie. V piatok o pol tretej zvolávam neformálne stretnutie všetkých poslancov, ktorí chcú si vypočuť vysvetlenie, ako bol rozpočet pripravený, čo obsahuje, aké sú jeho úskalia, aké sú jeho možnosti. Toto stretnutie sa uskutoční tu v priestoroch radnice v piatok o pol tretej. Samozrejme, je na vás, kto túto možnosť využije
ale vzhľadom na to, že potrebujem sa tejto téme naozaj venovať, by som veľmi ocenil, keby ste prišli v plnom zložení. Následne teda 28. v pondelok budú materiály zverejnené na internete a webe mesta. Potom bude priestor ešte na možné úpravy. Keďže nemáme zvolené komisie, tak nepôjdu materiály cez komisie, ale budú len teda v rámci rokovaní medzi nami, mnou, vami, príslušnými odbormi. A potom 13.12. uvidíme, čo sa nám podarí zvládnuť a čo sa nám zvládnuť nepodarí. Takže to je z mojej strany tie najbližšie kroky. Pán poslanec, tam poprosím faktickú poznámku, lebo ja som uzavrel možnosť sa prihlásiť do diskusie. Môžete kľudne tam, kde je tá ruka, že sa hlásite do diskusie. Presne tak. Teda nie do diskusie s faktickými poznámkami. Najprv teda prvý s faktickou pán poslanec Čepec. Pán primátor, ako si už spomenul, kreovanie rozpočtu Národná rada bude v novembri schvaľovať novely zákonov, ktoré bude mať zásadný dopad na podielové dani, čiže na financovanie samospráv. Minulú stredu avizoval premiér Heger, že bude nejaké stretnutie so samosprávami, aby sa riešila nejaká kompenzácia. V tomto smere sa to nejako posunulo alebo nie? Zatiaľ toto stretnutie, ja som bol s pánom Rybničkom včera, lebo Unia miest a krajskí primátori naozaj intenzívne komunikujú, lebo tie problémy a tie dopady sú naozaj obrovské a nie pozitívne. Pán Rybniček ma informoval, že bude nasledovať ďalšie stretnutie. Nemám výsledky, nemám informáciu o výsledkoch. Predpokladám, že v piatok ja sa vám budem snažiť tlmočiť aj vlastne to, čo sa deje na národnej úrovni, čím sme ako my, ako vedenie, ako primátori konfrontovaní, ako doplnenie informácií, ktoré súvisia potom s tvorbou rozpočtu. Takže momentálne avizované zastrpovania cien energií a okrem avizovaného, ešte neschváleného posunutiu termínu úpravy odpadov pred skládkovaním, ktoré všetko neboli Národnou radou schválené, ale máme avizované, že malo by dojsť posunu o jeden rok, čo zase súvisí s rozpočtami miest a obcí. Žiadna z požiadaviek 12, ktoré poslala Unia miest a primátori slovenských miest, nebola zatiaľ reflektovaná. To je asi všetko, čo v tejto veci vám budem povedať. Pán Štajnhebel, nech sa páči s faktickou. Ja by som chcel iba poprosiť, či v tých materiáloch, ktoré nám budete dávať, je možné uviesť v predmete e-mailu, že sa jedná o dôverné informácie, aby to tam bolo presne zachytené a tým pádom všetky prílohy sú stave dôverné. Nech sa páči, určite áno, ďakujem za návrh. Pán poslanec Sáder s faktickou. Ďakujem pekne za slovo, vážení kolegovia, pán primátor. Ja by som mal možno iba takú radu alebo odporúčenie. Na tieto 4 roky nedávno som bol v českom meste Brne, kde som mal možnosť vidieť, ako posledné 4 roky hlasoval zastupiteľstvo mesta Brno aj vo svojich častiach. To znamená, že ak by sa dalo, máme 4 roky krát 5 zastupiteľstiev, možno si určiť nie na rok 2023, ale možno iné roky, výjazdové zastupiteľstvo. Ľudia by si nás pozreli, ľudia by sa s nami porozprávali radi. Možno by to bol pekný signál a pekné gesto. Samozrejme vieme, že už kultúrne domy nemáme v tej miere, ako boli pred 15-20 rokmi, ale tam, kde sú napríklad kolega zo obvodu 8, Byčici by sa dalo by sa v iných mestských častiach, pardon, kolega z obvodu 6, Byčici napríklad by sa dalo, alebo v Zastraní, alebo v rôznych mestských častiach, alebo aj na sedliskách. Iba taká myšlienka do placu medzi vás. Ďakujem. Ďakujem pekne, vidím, neviem, či to je zúfalstvo alebo strach, to na vpravo odo mňa, ktorí majú na starosti zabezpečovanie mestských zastupiteľstiev. Myšlienka je to, nie, ale to je vážne, ako myšlienka je fakt ako, že v pohode, tam treba si potom to technické riešenie, budeme potrebať pripojiteľnosť a tak ďalej, a tak ďalej. Takže teraz to nedávam zo stola, my si to prejdeme. Je to sympatické prísť medzi občanov do Zastrania, aby si mohli vypočuť zastupiteľstvo, ale dneska vám neviem garantovať, hlavne z hľadiska techniky, ako to vieme zabezpečiť. Dobre, takže vás poprosím
aby sme si možno dali k tomu čas. S faktickou ešte pani poslankyňa Martinková. Ďakujem pekne. My sme schvaľovali, že budeme teda mať tie výbory ako klasicky. 8 rokov robím poslankyňu za Vlčince a vnímam, že výbory sú čisto formálna záležitosť. Je mi ľúto, že to musím konštatovať, ale bola by som šťastná, keby sa to zmenilo, lebo občania prídu na výbor, nadiktujú nejaký podnet a ten podnet sa stratí na smetisku dejín. Takže ak by sme to skúsili uchopiť, ozaj, že brať tieto podnety občanom vážne a pracovať na tom, tak by to bolo pre nás veľké víťazstvo. Neviem, ako majú ostatní kolegovia skúsenosti, ale ja mám takéto skúsenosti. Že by sme to nejako zmenili zásadne, alebo aspoň 50% podnetov, keby sme skutočne zrealizovali. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani poslankyňa. Takže dámy a páni, keďže už nevidím žiadnu faktickú poznámku, ukončujem aj tento bod programu a dám hlasovať o ukončení diskusie. Nech sa páči, hlasujte. Za 27 poslancov konštatujem, že aj diskusia bola ukončená. Dámy a páni, ešte pred záverom by som chcel trošku strpenia požiadať pána vedúceho odboru, pána Machana, o informáciu, čo sa týka, a teraz sa priznám, že on mi pomôže povedať, čo sa to týka. A určenie oprávnené osoby, čo sa týka ochrany osobných údajov. Takže pán vedúci, nech sa páči. Poprosím, keby ste tomu venovali pozornosť. Ďakujem za slovo. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, na stoloch ste si našli od dám rozdané tlačivo, je to poučenie oprávnenej osoby, kde mesto ako prevádzkovateľ informačných systémov vás ako oprávnené osoby poučuje o ochrane osobných údajov podľa zákona číslo 18 z roku 2018. Rozsah oprávnení, ktorý tam je uvedený, vyplýva z kompetencií, ktoré vám vyplývajú zo zákona číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení. S tým, že ten rozsah, tak ako je uvedený, je do úrovne oprávnenie oboznamovať sa s osobnými údajmi. Samozrejme, to najpodstatnejšie je, že o všetkých týchto osobných údajoch ste povinni zachovávať mlčanlivosť podľa paragrafu 79 zákona číslo 18 z roku 2018. A pre istotu teda aj prečítam, oprávnená osoba, to znamená vy ako poslanci, ste povinni zachovávať mlčanlivosť o osobných údajoch, s ktorými prídete do styku, nesmiete ich bez súhlasu prevádzkovateľa, to znamená mesta zverejniť, poskytnúť alebo sprístupniť. Povinnosť mlčanlivosti trvá aj po zániku funkcie oprávnenej osoby alebo po skončení pracovného pomeru. Povinnosť mlčanlivosti nie je časovo obmedzená. Toto poučenie oprávnenej osoby, teda vás ako poslancov, je nevyhnutné preto, aby ste sa mohli oboznamovať s týmito osobnými údajmi. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán vedúci. Takže ideme do záveru, dámy a páni. Poprosím návrhovú komisiu, zástupcu z návrhovej komisie. Možno pána poslanca Kapitulíka, keďže bude vedieť reagovať, či je bol doručený písomný návrh uznesenia, o ktorom sa nehlasovalo. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, návrhovej komisii nebol doručený žiaden návrh, o ktorom by sa nehlasovalo. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Vzhľadom na to, že návrhová komisia žiadne návrhy nedostala, o ostatných uzneseniach sa priebežne hlasovalo, konštatujem, že už nie je potrebné ďalšie hlasovanie. Dámy a páni, predtým, ako sa s vami rozlúčim, teda sú to oficiálnou časťou, dovolím sa vás pozvať na také slávnostné občerstvenie dole v prízemí našej radnice. A týmto vám chcem poďakovať za dnešnú účasť a za účasť na dnešnom ustanovujúcom mestskom zastupiteľstve a týmto aj ho ukončujem. Ďakujem vám pekne a budem rád, keď pozvanie príjmete.